Že nabúrame? Nie, že nabúrame! Plakatoš! Dúfam, že to ukrujete. No, ty si taká výborná. Normálne som sa začal na tebe. Nie? Super. Dobre, to fakt takto prvá teraz. Žerka je najlepšia. Že? Nie, ale brutálne. Nehovorí. Podľa mňa, Eriku, by ste mohli dať 6 postav a ísť domov. Nie. Plakatoš! Dúfam, že to ukerujete. Ale doktorka, Tak to sme neukerovali. Ale je to tam! Je to tam! Ja som vedel, prečo točím! Ja som vedel, prečo točím! No daj! Daj! Vieš, koľko som to tlačil? Vieš, koľko som to tlačil? Môj Buffy! Toto je tragédia. Treba ho normálne polepiť do kačoka. Toto je tragédia. To je bol na spál. Ale musel si roztrhnúť. A myslíš, že som sa chcel zdrbať? Čo si mám ja? Normálne si ho takú zapiezol. A že statické. Inak na to tu treba dať nejaký koberec. Prečo sa to? No. Ale na to treba dať koberec. Takže tak toto dopadlo. Puffy je v pisi.